Bože, keď nás teraz niekto prepadne, písam kokot. Aj, oni idú po nás. No. Kokotiaci za nami, vľavo. Pripravte. Ježiši Kriste. Ešte to sú kokoti. To sú normálne týpci. Chlapci, ja som v krčme potom, hej, čakám vás. Zase sme nič nedokázali. Zase nič. Moment, požratý na bare, hovoríme Tracy, čo všetko sme spravili, a ono, že ježiš, jasné, chlapci. Ký úplný zúfalci, vieš. Mal som ju v ruke tú skulku, mal som ju. A fakt Tracy, fakt som ju mal. Ideme za ňou. Tracy, tam bola taká špirála, ktorá išla strašne hlboko, tam boli korále, ktoré žiarili a Tracy, raz to tam zoberem. Tracy! Počkej, ide, ja zahrám Tracy. Tracy, a mali sme strašné ohňostroje nakúpené pre teba, ale už ich nemal. Všetky sme rozjebali okolo. Horiac, grcajúc, hrajúc. Zdravím Tracy. Tracy! Sa rozhodol, že už nepijem a som triezy. Tracy, aké začmudená. Pozri sa na ňu, vidíš ju? Tracy, máš nejaký veľmi divný ray tracing na tvári. Ray tracing? Tracy. O, už si pekná Tracy zase. Že keď presvičená úplne Traja najviac toxických kokotí, nechutný. Tracy, ja som chcel ako povedať, že ja ťa najviac ľúbim. Piče, to je pekné. Tracy, poď von! Tracy! Absolutne najzofalejšia trojka pirátov. To najhorší. Najhorší. Čo vôbec svoje. Vždy si kúpia novú loď, vyvesia tam pride vlajku, potopia ju. Potom sa hrozne snažia a nakoniec dostanú na piču. Dostanú na piču a potom sa doríhajú Tracy na barom. Snažia, čo viem. Ježiši Kriste!